Jazyk. Jazyk je v sebe skrytý. Život krásne ozdobím. Ozdobím ťa perami, poviem to krásne červeným bosčukom na liečko zlaté. Poviem to krásne v sebe skrytý sme, že jazyk je krásne rozžrúčený do krásne ohnivej lúče. Poviem to krásne v sebe skrytá duša, aby som ťa láskou obľúbil do krásneho sveta. Poviem to krásne z blízkej radosti, svet je krásne rozhorčený, aby som ťa láskou navždy zasľúbil do svojej zeme a navždy spojil do svojej duše. Poviem to krásne zo srdiečka, krásne vyviera oheň svojej puse. Poviem to krásne, srdcová žilka rozhorčí svoje svetlo, aby som slnečné lúče do tvojho tela vložil a navždy spojil. Navždy spojil svoje svety. Poviem to, láska moja. Poviem to, že si moje dievča, že navždy som sa zalúbil do tvojho boska, aby som ťa francúzským boskom ľúbil do života. Život je krásny smer. Smer je krásna túžba. Život je krásna láska, že to sme chceli, to sme hľadali. Lebo láskou v priateľstve zamilujem sa do teba. Do teba a do teba, láska moja. Život je krásna fantázia, pekelnej atmosfére, rozrúčim celé tela, aby som ťa láskou zalúbil do svojho sveta. Do svojho sveta, nežne v srdci, aby som ťa láskou v tom ohni navždy spečatil. Spečatil boskom a láskou ľúbenou. Poviem to len trošku, že trošku stačí pritiahnuť ťa ku telu a budem ľúbiť tvoje nežné dotyky spojenia. Dotyky spojenia, dotykov spojení, poviem to len trošku, že krásna sloboda, to je tá vášeň vo vlastnej iskre svojej slze.